Moje meno je Viktor Devečka a s mojou priateľkou Broňou a bratom Jakubom sme založili Forest Keys a tak niečo okolo toho je to. Snažíme sa robiť niečo nové, jedinečné, čo tu ešte nebolo. Dielo, má to byť v podstate dielo, ktoré je vytvorené, aby fungovalo presne, precízne, ale zároveň sa to nemá na nič hrať, nič to nekopíruje, správa sa to inak ako všetky veci a jednoducho hlavná vec, čo to má tých ľudí, tak to je baviť a posúvať ich to ďalej, posúvať ich limity niekam, kde ešte neboli. Preto je to freeridová lyža, ktorá je zameraná, ktorá je tvrdá, spoľahlivá. Jedna základná vec na tých lyžiach je to, že sú presné. Idú presne a vedia odpustiť chybu, ale ťažšie. A ja som s nimi spokojný, pretože mne samotného tie lyže posúvajú ďalej. Jednoducho pustíš sa na nich prvýkrát a nie je to ako s kvantom súčasných lyží, že si s nimi úplne spokojný a si z nich nadšený, ale cítiš, že tá lyža má o mnoho ďalej tie limity, ako sú tvoje teraz v súčasnosti. A v podstate toto je celá tá pointa, z ktorej to vychádza. Proste vytvoriť dielo, ktoré nie je pre každého, je to pre niekoho, kto to vážne chce robiť, baví ho to a robí to s vášňou a chce sa posúvať ďalej. V lyžovaní, vo freeride, v objavovaní nových miest, proste vo svojej vlastnej technike. Tieto lyže ti jednoducho posúvajú tú techniku ďalej, lebo keď na nich lyžuješ nesprávne, tak je to klasická lyža, ktorú si môžeš kúpiť za pár eur hoci kde v obchode, vo výpredaji, ale ako náhle v nich začneš jazdiť technicky správne, tak tie lyže ti to začnú vracať a začnú ťa o to viacej baviť a začnú ťa v tomto momente posúvať. Takže vravíme, že je to robené pre ľudí, ktorých to baví a ktorí sa chcú posúvať ďalej. Na vývoji týchto lyží sa už pracuje dosť značnú dobu. Dlho sa pracovalo na tom, že nevyrábali sme zbytočný odpad, skôr sme testovali a skúšali veci, ktoré sú a z tých sme sa učili. Minulý rok to bolo 7 rokov, keď sme to uviedli na trh, tak 7 rokov sa v podstate na tomto pracovalo a toto je v súčasnosti už 6. generácia týchto lyží. A za rok sme vytvorili 4 nové generácie, ktoré v podstate milovými krokmi napredovali. Do budúcnosti hlavne z týchto babetiek chystáme kratší model, ktorý bude v podstate pre ľudí, ktorí, nechcem to povedať, že sú menší, ale ktorí hľadajú o niečo hravejšiu lyžu a nie takú nie obrovskú 191 Big Mountainu. Potom sa chystáme do All Mountain-ového modelu, ktorý bude v podstate na slovenské podmienky do všetkých typov snehu. 90 mm pod nohou, 16 metrov rádius, 182 cm. Ešte plánujeme do budúcnosti z týchto tu urobiť 198. Obrovskú lyžu pre obrovských chlapov, ale to bude vážne iba kúsok, ktorý bude pre vyvolených a tam to asi skončí. Uvidíme, čo na to povie trh, lebo toto je základ, jazdíme allround a freeride, to nás baví a to chceme robiť.